Pre nás samozrejmosť, pre tieto deti vzácnosť, nohavice, trička či bundy. Deti, ktoré žijú svoje trpké príbehy, si dnes aj vďaka nadácii Markíza vyberali nové oblečenie. Sprevádzali ich známe osobnosti, ale aj obyčajní ľudia s dobrým srdcom. Stretli sa v tábore na strednom Slovensku. Po dňoch plných zábavy ich dnes čakalo prekvapenie. Po minulé roky som musel s mojimi verúcimi riešiť ukrutnú dilemu, vybrať najchudobnejšie deti z najchudobnejších a tento rok sa podarilo vďaka všetkým tým dobrým ľuďom obliecť všetkých 109 detí z tábora. Bundu, nohavice, dlhé krátke, tričko, dlhé krátke, spodné prádlo a topánky. Je to zaujímavé, ale som zvyknutý, že so ženou tiež chodíme nakupovať, takže som zvyknutý. Chlapec mi povie, že žije v rodine, kde blbec otec láme mamine prsty, takže týmto sa celé začalo. Niektorí sa majú lepšie, niektorí sú horšie a povinnosť nás, ktorí sa máme lepšie, pomáha tým, ktorí sa majú troška horšie. Aj vďaka nadácii televízie Markíza sa stretli známi športovci i úplne neznámi ľudia. Každý z nich siahol do vlastného vrecka a nakúpil deťom to, čo veľmi potrebujú. Deti si svojich dobrodincov vybrali sami. Tento chlap sa nám zdal taký byť milý, celkom dobrý a vyberavý. Prečo to snáď ani netreba hovoriť? To vidíte sama? Je to absolútne cieľená pomoc. Nakúpim na dieťa, prídem, zaplatím. Výborné. Dobre chalani, idem pozrieť nohavice. Poďme na to, dobre? Poďte. Ale je to vôbec hrozné, že také deti musia existovať. Vybrali sme si všetko, čo sme potrebovali a ďakujeme týmto ľuďom, že to pre nás spravili. Z Banskej Bystrice Martina Kašiarová, televízia Markíza.